V obradnej sieni mestského úradu sa v stredu 19. februára uskutočnilo prvé zasadanie okrskových volebných komisí pre voľby prezidenta Slovenskej republiky. Prítomní členovia si na ňom určili predsedu a podpredsedu a v zmysle príslušného zákona zložili slávnostný sľub do rúk primátora mesta Zdenka Čambala. Sľubujem na svoju čest, že budem svedomite a nestranne vykonávať svoju funkciu a budem sa pritom riadiť zákonmi a inými právnymi predpismi. Delegovanie členov do okreskových volebných komisí v Holíči využili všetky politické strany zastúpené v Národnej rade, ako aj 6 z 12 petičných výborov. Pre nadchádzajúce voľby prezidenta je v rámci nášho mesta vytvorených 8 volebných okrskov. Pripomeňme, že prvé kolo prezidentských volieb sa na Slovensku uskutoční v sobotu 15. marca. Pokiaľ v ňom ani jeden kandidát nezíska nadpolovičnú väčšinu platných hlasov oprávnených voličov, sobotu 29. marca sa uskutoční druhé kolo. V ňom sa stretnú dvaja najúspešnejší kandidáti z prvého kola. Odozdať svoj hlas niektorému zo 14 kandidátov na post hlavy štátu budú môcť oprávnení občania v Holíči v príslušných volebných miestnostiach v čase od 7. do 22. hodiny.